V tomto programe sú umiestňované produkty a hlasové komentovanie pre nevidiacich. Tento program je nevhodný pre maloletých divákov a slabšie povahy. Prvá obec. A je to tu. Všetko dobré sa raz končí. Dečko je mŕtve. Sme poslední s týmto písmenkom na našom gymnáziu. Spolu s nami navždy odíde z tejto školy. Myslíme si, že je potrebné si ho patrične uctiť, preto sme pripravili túto poslednú rozlúčku. A teraz vykonáme obrat. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle more. Sme tu traja ministranti, farár, ženy a robári. Aby sme si uctili pamiatku nášho dečka, čo tady je už v hrobe. Lepšej triedy už nebude, niektorí sú radi, niektorí sú ešte radšej. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle mores, je zvuko na našej škole, kde sa sú na odchode. Skladania folty, legendárny náš tým. Minulý rok ten bol krutý, pre nás ťažké to minúty. Dolores, Dolores, Ačka má zas pekný účet. Vždy, keď vojde do triedy, od tabule letia kriedy. Ale my sme dobrá partia, vždy sa stretneme aj štyria. Na výletoch možno piati, skladať vo väčšom sa oplatí. Dolores, Dolores, dajte mi napiť na jed. Vždy, keď som bol hladný, na strojárskom boli rady. Stačí si tam postať v rade, hlad vás isto prejde. Nevadí, že chvíľu meškáš, aj tak prídeš 12.15. Dolores, Dolores, ešte troja budete ma musieť odnieť.
na vysokej skale. Každý vie, čo nasleduje. Štyri chyby v prvej vete. Čo vy viete o živote? Dolores, Dolores, stačilo by na dnes. Povedzte, kto má také gule, prísť do školy na traktore. Jedine štvrtá D, legendami zostaneme. A na záver dodáme, dúfame, že zmaturujeme. Dolores, Dolores, prosíme si potles. No mire Patris, et Filip, et Spiritus Sanctus, zasypte ho. Mama, mama, friend, you have been the one, you have been the one for me. Mama, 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 friend, you have been the one, you have been the one for me. Teraz ako na poriadnom kare to musí byť. Babi idú zakrepčiť. Naše dečko ešte nekončí. Ostávame tu do konca. Ostávame tu až do konca mája. A možno aj v septembri.